Hello, hello. Dneska si ukážeme Johan de Witt na úvod, pretože teraz som mal pár dní perných, takže videjka neboli, ne že by bolo malo replayov, ale tak nejak akože fakt nemal som nejak náladu, akože sa tam cik to má doslova ísť akože komentiť rad radom. Nebolo by to úplne vhodné. Takže dneska vám to vynahradím nejakými viacerými videjkami, neviem akom poradí sa to dokáže nahrať na ten YouTube, takže či uvidíte prvé, druhé, tretie, štvrté, neviem. Mám tu každopádne hodne veľa replayov, tak to začnem, skúsim dneska urobiť akože aspoň hneď niekoľko, aby som dohnal nejaké dni, ktoré neboli a plus náhodou, keby niečo bolo, že zase to nebudem môcť urobiť videjko, tak aby ste mali čo pozerať v najbližšie dni. Takže začneme Johanom. Musím z úvodu povedať, že ja síce viem, ako dopadla hra, ale len vďaka tomu, teda, že mi došiel popis tej hry. Bohužiaľ nebudú screenshoty v tomto prípade. Takže treba sledovať, čo sa dialo, tým pádom prekliknúť si na koniec videka vám asi nič nepovie. Neuvidíte čo, kde a ako. Johan, celkovo, aby som to zobral tak, že čo vlastne talo dokáže, nedokáže. Ja musím povedať, že celá tá holandská línia tých krížnikov, to znamená od toho Harlemu na osmičke po ja viem, desiatku, ten Golden Lev, alebo Zlatý Lev, je taká... ako to povedať, mne to dojde také nemastné, neslané a veľký rozdiel, ale obrovský rozdiel pociťoval som ja osobne, keď som to expil a prechádzal som práve z osmičky cez túto deviatku, cez toho Johana, Johan už mi došiel práve hrateľnejší, ale o dosť. Neviem, čím je to spôsobené, že či ten Johan už ako má lepšie diela, má lepšie parametre, že možno akože je taký akože viacej, sa s tým dajú robiť veci, ale fakt pri tom osmičkom Harleme mi to nedošlo až takýmto spôsobom. Tie nálety, tie lode majú silné, takúto hlavnú feature, ktorú majú. Tie nálety akože nie sú úplne že na zahodenie. Problémom je ale v to, že tie nálety, oni predtým ich bývalo tých náletov trošku viacej na tej lodi. A teraz vlastne, ako to tam došlo, tak tých náletov ostalo tam trošku menej. A ten nálet hlavne budete musieť vedieť trafiť strašne dobre, hej. To znamená, pokiaľ ten nálet dopadne pod správnym uhlom na tú enemánsku loď, tak samozrejme dokáže spôsobiť fakt, že masívne poškodenie. A to sa bavíme o tom, že dokonca fakt vážne som videl nálet, ktorý urobil 30 000 na nejakého Thunderera Conquerora, keď to tam dopadlo fakt, že dobre. A že dobre myslím, že väčšina tých bomb, ktoré leteli. Problémom je ale presne u týchto náletov je to, že jednak sú, nenačítavajú sa, že každých 5 sekúnd, takže nemôžete to tam púšťať akože nadload len tak, ako sa vám zachce. Druhá vec je, nemajú taký dosah, to znamená, bohužiaľ, tá loď bude musieť doplávať ku vám tak, aby ste ju dočiahli. A tretia vec, ktorá ešte k tomu sa prirátava, je to, že kým ten nálet vyletí, tak veľa ľudí robí strašnú chybu, to som si všimol, že si nepozerajú čas, ktorý im ukazuje fyzicky na tom nálete, že ako rýchlo tam tá letka reálne doletí. Tam je ten čas napísaný. Možno teraz by sme to mohli ukázať, keď urobí nejaký nálet, alebo bude niekde strelať podobne, tak ja vám to potom ukážem, to číslo, ktoré tam je, ale to je jeden z tých ukazovateľov, ktorý je ten najpodstatnejší pri tom, aby ste ten nálet v podstate trafili dobre, pretože to je práve to, vidíš, tu je ten nálet a tam to vidíš, 14,6 sekundy je naľavo dole, to znamená, bude teraz 14 sekúnd trvať, kým tam fyzicky tie lietadlá, tie bomby dropnú. Hej, vy ich síce vidíte v grafike, že idú, ale proste, kým tie bomby tam dopadnú, to je 14 sekúnd. To znamená, vy musíte rátať pri tej plnej vzdialenosti, že proste, ako tie bomby majú nejaký čas, kým tam doletia, dropnú sa, aktivujú a dopadnú na cieľ. Takže je veľký problém predmieriť práve s tým náletom, je veľký problém predmieriť rýchle veci, veci, ktoré manevrujú, točia sa a podobne, není to tak jednoduché. Samozrejme, kempiaca, stojaca bitevka, prípadne cúvajúca loď je samozrejme ideálna na toto. To znamená, že to zasa v tomto tí Holandania majú obrovskú proste výhodu, že nájdete nejaký zakempený krížnik, ktorý stojí povedzme na čumák pri ostrove a chodí len hore-dole a vy ho dočiahnete a viete sa otočiť zo správneho uhlu, aby ten nálet letel na ňom zo správneho uhlu, tak vážne tomu krížniku proste urobíte neskutočne zle. Toto je obrovitánska výhoda. Tu áno, toto je jedna z tých akože výhod tej lode. To je to, čo aj vždy spomínam, že každá loď má niečo v sebe, niečo jedinečné, ktoré
ktorá v podstate ako keby robí v nejakom ohľade urobiť silnou alebo dobrou. A tie nálety u Holandianov sú fajn, ale presne si treba dávať pozor na to, že čo a ako máte spraviť. Problémom trošku u Holandianov zase tie diela nie sú najlepšie, ale zase ani najhoršie. Hej, tu to vidíš zasa. Musí to dávať proste dopredu, aby tá loď do toho vplávala a tým pádom ako náhle tá loď urobí inú otočku, spomalí, zrýchli a podobne, tak tie bomby, ak letia na tej obrovskom priestore, tak oni kým dopadnú, tak to chvíľku trvá. Vidíš? Teraz, tým bomb tam dopadlo šialene veľa, trafili sme ich len 5. Hej, v úvodzovkách len 5. To znamená, zas presne to bolo tak, že ty, v podstate ten tirpic pri tej otočke nedostal všetky tie bomby. To znamená, ono je to taký ako keby, poviem to tak, že keby ste hrali tú loď, keby ste hrali celé tie križníky na hečka, tak si v podstate tým náletom pomôžete, že OK, zahasil sa mi ten nálet ho s najväčšou pravdepodobnosťou znova zapálí. Tým pádom môžem mu na neho udržiavať takzvaný permahoník, grillovať ho a toto je dobré, čo ten nálet spraví, hej. Len netreba to ako keby rátať len s tým, že OK, tak tu sa teraz postavím vedľa ostrova a budem čakať, kým tí ľudia vplávajú na 13 km a budem po nich hádzať tie lietadla. Tak to by ste veľa fakt asi nenafarmili. No a celý ten krížnik, on má, je síce tvrdší tí Holandiania, je pravda, že oni nie sú úplne špatní, čo sa týka akože armoru a ostatných vecí. Je celkom pekná aj tá možnosť toho hydra. Z toho barážu vidíte, že sú to obidve aktívne veci, vrátane samozrejme healu, keďže už sme tier 9. Takže je to zase také akože hrateľné, ale netreba si od tých diel očakávať úplne zázraky. Dobrodca do APčka samozrejme, krájajú tam, je to asi vo všeobecnosti úplne rovnaké. Tie hečka, pokiaľ viem, nedávajú až taký masívny damage, ako by mohli. Predsa len to nemá až takú nejakú kadenciu. Takže treba to vedieť proste, ako keby fakt prepínať hečka, APčka, aby ste využili to čo najviac. Ideálne je fakt sa držať. Najlepšia vec, čo mne sa osvedčila, môžete vyhrať s tým inak. Mne osobne sa osvedčilo hrať s tým spôsobom takým, že utekám pred loďou, tým pádom tú loď si držím na tú vzdialenosť práve toho náletu a snažím sa ju trafať hečkami, schválne aby zahorela. To znamená, len jej tam doslova, že dávať ohník za ohníkom, schválne kvôli tomu, aby ako keby som využil ten max potenciál, tým pádom loď ma naháňa, ide za mnou, ja mu dávam hečkové salvy a vždy keď mám nabitý nálet, tak mu tam pošlem nálet. Ideálne samozrejme, keď máte nabité aj 2 nálety alebo 3, tak tým pádom treba mu to automaticky poslať po jednom, to znamená počkať si. Hej. Dá mu jeden nálet, dopadne, zahorí a tým pádom počkám si chvíľočku, aby tým pádom opravil, alebo to chvíľku mal na sebe a šup ďalší nálet, tak aby ste tým pádom, pokiaľ je stále v dosahu a pláva tým dobrým smerom a viete, kam poslať ten nálet pod tým dobrým kurzom, tak tým pádom, aby ste tie HPčka mu proste dávali dole. Jedno po druhom vidíš, to tie HPčka sú proste slabé. To nedáva proste extrémny damage. Na ako tie APčka do boku fakt dávajú slušný, tam si zarobíte aj 5-6-7 tisíc, ale tými hečkami proste to není úplná sláva. My to hráme Arms Race Mods, takže fungujeme nejako. Takto nejako by som odporúčal možno tých Holandianov, možno keď hráte nejako inak, alebo máte s tými neskúsenosti, kľudne to napíšte do komentára. Ja túto lajnu nepovažujem za úplne tú najšťastnejšiu na planete, pre mňa tie nálety, keď došli, tak viem, že bolo tam o nálet viacej, a viem, že sa ľudia veľmi proti tomu sťažovali, lebo tie nálety boli fakt dosť časté. A ako náhle ten človek, alebo bolo tam viacero tých krížnikov, tak vy, keď ste stáli v tej bitevke a nechceli ste akože využívať plnú rýchlosť tej lode, tak tie nálety vás fakt rozfarmili. A tam nebola ako keby veľká možnosť tohoto dodžnúť. Tie lietadla proste nezostrelíte, kým vám doletia. Niečo z nich možno padne, ale ako to určite není veľa. Teraz dávame ďalšie dva nálety na Ajovu, predsadené, hej, vidíš, jak tá Ajova, ako ide rýchlosťou, ak tam teraz tie bomby padajú. A pozri sa na tie bomby, trafili len 4. Z dvoch plných náletov sme dali proste len 4 bomby. No proste len preto, lebo Ajova bola rýchla, my sme sa dali proste moc, ako keby dozadu, takže. Ajova tam horí, neviem, či tam druhý padol aj od nás, či to bude zaratané. Ale možno áno, my tam upalujeme Bresta. Klasika, no proste. Pokiaľ si môžete vybrať iný krížnik na týre 9, 10 a podobne, ja tých Holandianov nejako, ja viem, pre mňa je to, hovorím, ten nálet je fajn, ale ten nálet není zas 20-kilometrový dosah, nedá sa s tým tak jednoducho v podstate robiť, my tu akože kolečkujeme, doteraz, ako kým stojíme aspoň na tom kolečku, na konci je to fajn, ale tý kokos, toto vyboostovanie hore dole je hrúza, ale
pokiaľ si môžete vybrať iný krížnik a chcete to lodi upalovať, tak ako aj na tom Tyre 9 je určite je viacero volieb, ktoré sú stokrát lepšie. Je to taká osobná preferencia, no kto to XP povedzme, tak samozrejme kto to chce mať 10 z toho, tak sa tomu nevyhne, pokiaľ nemáte frička. Treba sa s tým nejako zžiť a nejak s tým proste pracovať. Pokiaľ chcete čisto len upalovať tie lode a robiť to, čo by ten krížnik teoreticky robiť mohol a mal, a že robiť taký ten counter na tie ľahšie pancirované ciele, prípadne hečkovať bitevky, pokiaľ nie sú brocená APčka, alebo pomáhať pri likvidácii DDčiek, tak samozrejme na všetky tieto ostatné veci sú tam určite lepšie krížniky na výber v akomkoľvek národe. Všade sa dá nájsť niečo. Tí Holandania mi neprídu úplne, že ten možno najsilnejší národ, ktorý by som si zrovna vybral na akúkoľvek mod hry v podstate. Ja si pamätám, jedine kde som snáď videl holandské krížniky, a to aj to som ich nevidel veľa, a boli klanovky, ale to sa brávalo len z toho titulu, že sa čakalo, že práve niekto sa zakempí so Stalingradom, a že sa väčšinou posielal ten Golden Lev v podstate ako taký ten counter na neho, že OK, my vieme, že tam bude proste kempiť pán so Stalinom, tak mu tam pošleme Goldena, aby ho ten Golden takto presne tými náletmi postupne upálil, že nikto sa Stalingradu nechce postaviť v podstate akože ani na čumak, ani na broce, lebo však ten Stalin má silné dela. No ale tak pošli tam Goldena, uvidíš, teraz to bolo zase veľa bomb, neprerazili druhé bomby, zase len 6 dopadlo, neprerazili. Celkový damage není špatný z tých náletov, ale videl si, že takisto tie nálety proste nepadnú na celú tú loď, lebo fakt to padá na obrovský priestor, takže teraz to bolo skoro ideálne hodené a aj napriek tomu z toho úplne, že masting damage není, takže treba vedieť proste holdnom, sú mekšie lode, ako typu fakt Conqueror Thunder, kde tam to narobí väčší bordel, giekačko z toho palubou, to není úplne to najlepšie na preražanie na tie bombičky, takže preto hovorím, tie nálety sú dobrý doplnok, ale není to úplne terno a celá tá loď není úplne terno, takže pre mňa je to také akože zaujímavé, len keď niekto samozrejme pošlo takýto replay, tak tým pádom je to také celkom akože vtipné, okrem toho je to smile s Fimri, takže to človek vieš, musí spraviť, už keď som doteraz nekomentoval, takže treba to nejako keby dobúchať, smile má asi ten, jak sa volá, tik s tankou, že hore dole. Tam si Bresik dáva brocádik pekne. Neviem, či Bresik sa nám tam bične, že by sme ho tam vedeli ešte šláhnuť trošku za viac. Ale možno. No, tak 4 aspoň niečo. To je niečo, to je dobré. My sme zatiaľ na tom damageoval celkom slušne. 9-kový krížnik 140 000, to sa akože veľmi hadať nebudeme. Tu je to celkom fajn. Bresik došiel boostovať, my sme mu dali citadelku, takže 10-300 už je samozrejme fajn. Bresik sa nám tam točí a vrtí. No ideálne uja Bresta tam odpaliť. Samozrejme, lietadla tam letia, neviem či toto konkrétne nám Brez neúplne nedodžne, respektíve či lietadla trafia väčšinu tých bomb, vidíš aký je proste ten štvorec, kde dopadávajú bomby obrovský, tak pozri sa na to Bresta, bum, dostal jednu jedinú bombu, takže nič moc, ale teraz ďalej mi dostal peknú mordu, za 5000 ohňom, čo okamžite uhasil, ostávam 300 APček, ilu je dobre, Thunder ho doklepol, no, dá sa. Takže, tak nejak. Johan a celá tá lajna tých Holandianov, ja z toho asi nebudem nikdy úplne odvarený. Hovorím, sú situácie, kde si povie, že jej teraz tu má toho Goldena, a teda fakt sa bavím o desiatkách, že ak je tam niekto zakempený, tak zrovna s tým Goldom, že by sa fajne vyndával, ale že by ten Golden bol zrovna také terno pre mňa osobne, fakt, že jej to je dobré, tak ani ne. Myslím, že lepšie križníky sú tam celkovo. Na desiatkách 100% je tam tých, tam máš toľko možností, čo si zahrať v podstate, že tam zrovna niečo, čo je také polovičné, nemastné, neslané, nepotrebuješ brať. Pokiaľ to expíš, je to fajn, pokiaľ to neexpíš, tak ako určite je tam niečo lepšie. No, my tu naháňame teraz Shermana strieľame, pred nami je ešte niekde Udaloj. Hydra nám ešte chvíľu beží. No, tu máme Albemarle, pichnuté vedľa ostrova. No, toto je to dobré. Ten nálet samozrejme, tu je akože fajn, keď sa jen to neposunie ďalej. Hydra nám skončilo, my sme tu zasa prepnutí na tieto divné delička. S týmto bolím. Fajn, toto bolo bomba, my sme dali kill.
takže to sa celkom dá. Už máme 170, samozrejme na 9-kový krížnik, ako hovorím, to už sme teraz nad limit úplne pekne. Tu sa veľmi nehádame, sláva bohužiaľ na čumák není úplne najpríjemnejšia vec. Zas až taký pancier nemáme, aby sme toto všetko odtankovali a vydržali. Vidíš, že tých HPček proste pomaly ubudá, to idem už ďalším healom. Udalej nám tam uteká, do toho je tu určite niekde Sherman. Sherman je fajn, že vás nevytrví, pokiaľ neste kočičák. To len je jediný, čo dokáže zomrieť na torpeda. To sú teraz ešte do Shermana. Ale samozrejme, všetci ostatní akože sa tomu väčšinou vyhnú. Sláva zahodla vpredu, púšťame jej lietadla, vidí, že Sláva opravila oheň a tá letka... No neviem, či tá Sláva nedobrzdí tú letku. Tá už sa samozrejme posúvať nedá, takže je to vybavené. Smile, ty vole, s tým kolečkom normálne ruky mu odťať. Pozri ho. Sláva dodžila celý ten drop, takže smola. Hold. Nevydalo. Toto bol hit APčkami. Nie je najšťastnejší. No jo. Keby sa nám podarilo Slavu zapaliť, tak nám to ešte pekne dohorí. Pokiaľ tá Ajova tam nešlahne. No, tak Ajova ju drbla, dobre. A nám to ostáva Udaloj, Sherman a Yinan. Hydrováme za chvíľu, Udaloj došiel z vrchu. No jo. Toto... Ako, síce trafené, Sherman je naľavo, no. Dobre. To by ho boli drbli aj tie bomby, takže dobré, Sherman je dole. To sme tu poriešili, ešte nám odzadu ostáva naľavo, niekde vzadu je iná, no pred nami stále Udaloj. A my máme ďalší heal za 10. Jedny bombičky máme za dve, ale nevidíme nikde nikoho, preto tam máme hečka. Tam je Yinan. Sovčil, dávame heal. Pekne. Tak tu je Udaloj. Torpedoes on backboard. Ons team heeft de leiding genomen. In de lucht. Áno. Je výhoda celkom, že vieš to nad ostrovom pustiť, ale vidíš to, jak sa Udaloj vytočil a ide preč. Takže z toho dropu asi nebude veľa, bohužiaľ. Tak nejak to vychádza, že Udaloj si proste z tohto urobil dobrý deň a odchádza. Iná na druhej strane uteká dopreč, my máme prepnuté hečka, takže ani toho Inana netrafíme za full. To je proste akože, toto je tzv. Smolík trochu. Dáme si hlavný kepiček. Kepujeme ho spolu s Ajovou. Ako výsledok máme nadprímerný, to určite áno. Tu sme porozdávali nejaké tie reporty. OK. Ja, tak to je. Jako, tak samozrejme. Jako prečo nereportujem niekoho? Neviem, či ten Thunder Rage to obchádza, alebo kde je nejaký problém. No, my teraz svietime na Udaloja. OK. My už sme dohilovaní na max, tu už akože viac nedohilujeme. A tu idú tie lietadielka a to je to, čo som presne povedal, čo som spomínal. Môžeš tie náletiky pustiť, pozri sa, ten Udaloj bez hamby a bez problémov tomu utečie. Pretože kým ten nálet dojde fyzicky na tú pozíciu, kde bol a pokiaľ tá loď je rýchla, ako napríklad Udaloj, tak samozrejme to by si musel brutálne predmerať dopredu. A to ako tam, pokiaľ proste sa snažíš predmerať brutálne dopredu, tak to je veľká lotéria. Udaloj teraz tú strašne krásnu salvu. Tá bola hodne, hodne dobrá za sedmičku. No, 5 kg nám ostáva vyradený pohon. To by nás Udaloj nemal odpáliť, ale mi Udaloj asi áno. Udaloj dostáva ešte HPčka z tých boostov. Kámo, tak tento mistej ala Wargaming, to by som normálne nikomu hlavu otrhol. Hovado, hovacké, s VGčkom. Udaloj vystrel číslo 2. Dobre, Udaloj je dole od Ajovy. No a v podstate ostáva nám na konci Yinan, ktorý teda neviem ako dopadne, ale ja to spomalím. Každopádne, nemáme bohužiaľ screenshoty, takže 200 000 nafarmeného, zobraný cap. Vzadu je Yinan proti Sevastopolovi, my už to asi viac toho neurobíme, keďže 40 sekúnd dokonca. Ja Smilovi ďakujem za replay. To, prečo ten replay je, nelen preto, že teda Johan David, ale hlavne preto, že Smile písal, že po tejto hre dostal 3159 bez expo, takže 3159. Ja si myslím, že ako veľmi dobre zahrané.
čo sa týka výsledkovo, ako určite áno, 200 litrov s Johanom, ktorý nepatrí medzi najsilnejšie križníky na tej deviatke, určite nie pre mňa, určite sú lepšie voľby, takže pre mňa je takýto výsledok s takouto loďkou ako fakt vynikajúci. Mod mu sadol, sadlo mu to pekne, vyhrali, určite to dopadne s tým Sevastopolom, že to tam šupnú, tak to môžeme trošku ešte zrýchliť, ale tak nech to dopadne. Takže toľko to Johan David na úvod, tam už to hovorím, to už nič nebude, pokiaľ si spomínam správne, že ten tam dopadne. Takže Smiley, ešte raz ďakujem pekne za poslanie, a.k.a. Fimra Rules, hej, jaj, pán Sevastopolovi zošinu sa háda, že aký gamer je pán Vinanovi, dobre. Takže díky moc za poslanie, vám ďakujem za pozeranie. Predsa len taká loďka, ktorú nemávame často na tom YouTube. Není s ňou často veľa replev, takže je to také milé osvieženie. A práve nám to skončilo na bodíky, takže toľko. OK, tak díky moc a počujeme sa v ďalšom videjku, prípadne na streame. Čus!